Ahojte, prajem krásny deň, sledujete ďalšiu časť relácie Prihraj lístok. Dnes sme sa vybrali do Budapešti, aby sme sa porozprávali s najlepším slovenským crossfiterom Erikom Totom. Erik, ty si teda momentálne najúspešnejším Slovákom v crossfite. Povedz mi, ako si sa k tomuto športu dostal a kedy to bolo, prečo práve crossfit? Áno, pre rok 2019 som najúspešnejším crossfiterom. Bola to dlhá cesta, začal som s crossfitom v roku 2013. Crossfit už vtedy fungoval vo svete, ale bol tak viac menej v plienkach u nás v strednej Európe. Objavil som ho v podstate počas vysokej školy, keď som študoval regeneráciu výživu v športe. Už vtedy som začal robiť osobného trénera a pohyboval som sa vo svete fitness. A tak nejako nikdy som nerobil ten klasický bodybuilderský tréning, ale tiež som spájal dohromady viac cvikov, robil som viac také funkčné cviky a tak nejako prirodzene som našiel ten crossfit a na začiatku roka 2013 som si povedal, že baví ma to, ľúbi sa mi to, vidím v tom zmysel a ľúbila sa mi filozofia crossfitu aj pre športovcov ako šport, aj pre obyčajných ľudí, ako sa stať viac fit a zdravšími. A vtedy som si urobil crossfitové certifikáty a zmenil celý svoj tréning na to, že som sa začal pripravovať na crossfitové súťaže. Skús nám, Erik, povedať, alebo teda aj našim divákom približiť, čo to teda ten crossfit vlastne je? Tak, crossfit je spojenie gymnastiky, atletiky a spierania. Tá atletika nemusí byť vyslovene len beh, ale môže to byť veslovanie, môže to byť bicyklovanie alebo plávanie a v podstate ide o to, že ten, kto je schopný alebo dobrý v tom crossfite, tak nie je len silný a vytrvalý alebo výbušný, ale v podstate dokáže vo viacerých prvkoch podávať solidné výkony. Ono to je konštantne variabilný funkčný pohyb vo vysokej intenzite. Je tento šport vhodný pre všetkých, pre ženy aj mužov, pre všetky vekové kategórie? Áno, aj nie. Keď ideš na crossfitovú súťaž, tak už dneska aj na lokálnych súťažiach ako na Slovensku alebo v Česku, Maďarsku, tak sú kategórie tínedžerské, sú tam kategórie v podstate pre dospelých ľudí a potom sú masters kategórie. Mohla by to robiť aj moja babička, keď svojím spôsobom robí niečo, čo je funkčné, aby bola vitálnejšia a zdravšia, tak môžeme to zabrať crossfitom. Erik, ja som rada, že si otvoril aj túto tému tých súťaží, lebo ty sa aj vďaka Ticketportálu dostal na vlastne takú najvyššiu súťaž v crossfite, CrossFit Games, do Ameriky, do USA. Tak mi povedz, že či toto práve považuješ za svoj najväčší úspech a aké skúsenosti si odtiaľ zobral, priniesol? Je to rozhodne môj najväčší úspech. Bol to vždycky môj sen, pretože v tomto športe je toto to najviac, čo môže atlét, športovec dosiahnuť. Ja som sa až do tých CrossFit Games zúčastnil za tých 6,5 roka asi 50 crossfitových súťaží a s rôznymi výsledkami. Bol som veľakrát na pódiu, mnoho z nich som aj vyhral. Zobral ma ten crossfit od Lisabonu až po Moskvu v Európe a už aj na viacerých miestach v Amerike, takže som za to veľmi vďačný a bol to určite vrchol mojej takéto crossfitovej kariéry, ten CrossFit Games v Madisone. Hovoríš, že si o tom dlho sníval, aký bude ten ďalší cieľ alebo ďalší sen? Veľmi dobrá otázka. V podstate cieľ je ten, aby som sa tam dostal znova a keď sa mi to podarí, tak aby som bol čo najzdravší a bol čo najviac fit a dokázal sa umiestniť ešte lepšie ako tento rok na tých CrossFit Games. Erik, ty si hrdým Slovákom a teda vo svete reprezentuješ Slovensko, ale my sme ťa prišli práve navštíviť do gymu v Budapešti. Tak povedz mi, prečo Budapešť? V podstate ten CrossFit je taký kvázi medzinárodný šport bez hraníc. Keď človek vie rozprávať jazykmi a je v tom crossfite dobrý a má rád ľudí a v podstate ja nie len robím ten crossfit ako športovec, ale aj ako tréner, tak ten crossfit môže byť kdekoľvek na svete. To znamená, že ja som začal crossfitového trénera robiť v Brne v Česku, potom som ho robil 4 roky v Bratislave a teraz som sa posunul do Budapešte, pretože som dostal dobrú pracovnú príležitosť a zároveň príležitosť robiť tu atléta v dosť dobrými podmienkami a posunul som sa sem, ale nehovorím, že je to moja finálna destinácia, len to bola dobrá možnosť ako
ako využiť moje schopnosti a moju lásku ku crossfitu. Máš nejakú víziu v hlave, kde by si chcel v budúcnosti pôsobiť a teda hovoríš, že si aj trénom, či by si chcel vlastniť aj takéto crossfitové štúdio, po prípade už vlastníš? Nevlastním ešte zatiaľ. Ono to je samozrejme veľmi ťažké, popri tom, ako si športovec, venovať sa tomu ako biznis alebo ako tréner. To znamená, že doteraz, hlavne posledných 7 rokov môjho života, som dával do popredia súťaženie. A pomaly sa dostávam do takej prechodnej fázy, kde budem to súťaženie postupne upúšťať a chcel by som sa venovať viac trénovaniu a viac tomu, že chcel by som ja dostať tých atletov na veľké súťaže a vyformovať ich vo veľkých športovcov. To by som chcel, aby bola ďalšia fáza môjho života. Čiže mohlo by to byť vlastne kdekoľvek na svete, keď sa mi to podarí, pretože dneska už ten tréning funguje veľmi dobre online. Ale samozrejme, cen je v podstate robiť crossfit v Amerike, pretože je to iné. Je to na vyššej úrovni, je tam oveľa viac gymov a trošku inak ten crossfit berú, už to tam trošička viac poznajú. Prepáč, pochádza crossfit práve z Ameriky? Áno. Pochádza z Kalifornie, zakladateľ Greg Glassman založil crossfit. Neviem presne, ale myslím, že na konci 80. rokov a najprv trénoval svojich klientov týmto štýlom, potom založil nejaké skupiny, aby mohol trénovať viac ľudí a postupne o tom začal písať veľmi inteligentný človek. Mal som to šťastie stretnúť tento rok na CrossFit Games. A v podstate sa to začalo postupne rozširovať. Stále je to väčšie. Keď tí tréneri vedia, o čo ide a robia ten crossfit správne pre tých klientov, tak to funguje veľmi dobre. Erik, tak momentálne pod tvojim vedením prebieha, ako som zistila všimnúť, kruhový tréning. Je tam momentálne viac žien ako mužov. Musíš prispôsobovať aj tomu ten tréningový proces? Nie. Nie, nemusím, pretože svojím spôsobom ten crossfit je pre každého a v podstate v tom crossfite sa nesnažím byť veľký a namakaný, ale snažím sa byť čo najviac fit a zdravý. A tie cviky a ten tréning je urobený tak, aby prospieval každému. To znamená, že nezáleží na tom, že či má človek 20 rokov, alebo 40, alebo 60, alebo je žena, alebo muž, ale v podstate každý má tie potreby zo základu tie isté. Samozrejme, keď niekto má už nejaké špecifické potreby kvôli chorobe, alebo kvôli tomu, že niečo chce dosiahnuť, tak to väčšinou osloví osobného trénera. A na tej crossfitovej skupine je to pekné a dobré, že ľudia cvičia spolu, robia to isté a samozrejme individuálne som tu na to, aby som im prispôsobil tie cviky, aby ich robili správne. Skupina crossfitu prebieha tak, že spolu spravíme nejakú rozcvičku, väčšinou nejaký dynamický stretching. Po tom dynamickom stretchingu ľuďom vysvetlím a ukážem cviky, ktoré budeme robiť v každej časti toho tréningu a potom pod môjim vedením tú časť vykonajú. Ja dávam pozor, aby tie cviky robili správne, aby cvičili v správnom prevedení, so správnou váhou, so správnou intenzitou a v podstate vždy nejakú tú časť ukončíme po 10-15 minútach a ideme na tú ďalšiu časť. Si máme spolu stretching a trvá to spolu celkovo asi 60 minút. Ak by som sa tomu chcela v budúcnosti napríklad ja osobne venovať súťažne, musím si strážiť nejakú váhu, alebo môže to byť ktokoľvek v podstate, akokoľvek vysoký a koľkokoľvek kíl vážiť? V crossfite nie sú váhové kategórie, pretože v podstate testuje sa to, kto je najviac fit, cez všetky fitness alebo povedzme, že schopnosti, ktoré človek má a to znamená, že musí byť vytrvalý, musí byť silný, musí byť výbušný a ten, kto bude ľahký, tak bude pravdepodobne veľmi dobrý v gymnastike, pretože zdvíha malú váhu a možno lepší v kardiocvikoch, ako bude napríklad beh a plávanie, ale rozhodne nebude vedieť zdvihnúť takú váhu ako ten ťažší atlet. Ale zase príliš ťažkí atleti budú mať problém s cvikmi s vlastnou váhou, čiže v podstate... Čo máš ty problém ako tréner? Ako tréner, alebo keď si na súťaži? Čo je slabá stránka? Moja slabá stránka je sila. Ani som ju nikdy nemal rád. Ja mám rád technickejšie cviky, mám rád vytrvalosť, mám rád psychicky náročné cviky, mám rád angličáky, povedzme, ale vyslovene silu ani nie veľmi rád rozvíjam, lebo je to, povedzme, nuda a v podstate nie som taký silný ako veľká väčšina mojich súperov.
Ďakujem ti, Erik, veľmi pekne a ti budem držať palce. Nech sa ti podarí dosiahnuť všetky úspechy, po ktorých túžiš a že ťa prídeme najbližšie navštíviť do tej Ameriky. Ďakujem veľmi pekne.